Rybári toho roku počali naveľko predávať rybu za novoročný šveta, ale veľmi majú problém so zlústvom za vyporučenú peletovanú pokarmu, ktorá veľká stavka v produkcii, tá sú primušení dávať rybu spod ceny. Krestúrsky rybalov to tie problémy nemá. My spočiatku daku spočali s peletiranu hranu, već kad sme počím prešli na Zárno, máme daco svoje žemi, tak sme daco i planirali tu uglavnom šejeme jarec, menšiu količinu, väčšiu količinu tritikala, ktorý dá kde kolo 15-16% proteíny. Ryba dosť dobre je. Takže keď sme preachovali ceny proizvodní, počím bola i kukurica, jedna od hlavných inputov, co by še povedalo, to došli sme do ceny, že nám daleko tunše ísť, hodí podajaki menší prirast, jako co by bolo z peletiránu hranu, ale financijski opravdanše. Veľmi mali rybalovi i toho roku budú mať utrapy, bo ich odkupiovače, veľké trgoviční lanci, uceňujú i rybu pláca spod ekonomskej ceny. Oni možlivosti tak robiť, bo popri ryby predávajú druhé artikly, na ktorých zarabiajú. Kerestovský rybalov to tie problémy nemá, bo našli sigurných kupcov i kľúčnú centrálnej Srbiji, ktorý mu poriadne pláca po ekonomských cenách.